Poďme sa pozrieť na túto novú stredovekú party hru. Ty a traja tvoji kamoši ste v nej zlodeji, ktorí, povedzme si na rovinu, nie sú v kradnutí úplne najlepší. S partiou máte presne stanovený počet dní na to, aby ste naplánovali, zohnali financie a nakoniec spáchali tú najväčšiu lúpež všetkých čias. V hre Cloak and Coin budete spolu rabovať múzea a kradnúť veci z preplnených trhovísk, aby ste sa postupne prepracovali až k tej hlavnej odmene. Svoje zlodejské zručnosti si samozrejme môžete vylepšovať rôznym vybavením a nástrojmi, či už je to lopata, ktorou trafíš strážnika po hlave, dynamit na vlámanie sa do sejfov a keďže vy ste tí zlí, v každom kole vás postihne iná kliatba, aby bola každá lúpež nevyspytateľná a poriadne náročná. Celú hru vyvíja jediný solo indie vývojár z Británie, ktorý sa proste snaží robiť zábavné koop hry. Takže ak ťa zaujala, bež sa na ňu pozrieť. Na Steame nájdeš demo zadarmo.